Vítajte pri ďalšom videu. Dneska tu máme naháňačku, je to taký rýchly run. Proste musíte utekať, som akože jeden z nich. Alebo čo? Pardon, stratil som na časomieru. Ja vôbec neviem, či som jeden z nich alebo nie. O, meč. Nice. Také najslabší v Minecrafte. Dá sa vydržať. Ahoj. Si dobrá, že? Mám šťastie. O, dáreček. Ja som to vymenil za tehlu. Čo robí s tehlou? Dobre, fúha. Takže poďme na to. No. To je debil. Poďme na to. Nech sa nám to zasekal. Olela, botičky. Ja som ti boty. Čo robí vlastne? Aha, ešte väčšia rýchlo. No tak ja idem už moc rýchlo. Skoro ma chytil. Ostaň. Dobre. Aj ty, Gabča. Už som zase až moc pomalý. Ostaň. Aha, bariéra, zabudol som. Dobre ľudia, prečo som začal bez vás túto hru? Lebo som zabudol, že som nezapol natáčanie. Môžete skúšať túto bombu. No, hovorte mu to. Ja som mu fakt nechcel ublížiť. Jeho chyba. Môžem ničiť bloky? Že sa pýtam. Čo sa tu so mnou deje? Dobre, že ja som teraz ten nahánkar. Ja vôbec neviem, čo som. Som nahánkar? Je niečo ich naháňa? Wow. Alebo som dostal iba nejaký ten potion. Čo je toto? Snowball. Aha, ja som jeden z nich. Ahoj. Čavez. Bum. Aj som tie boty. Aha, keď som tento snehuláčik, tak nemôžem nič brať. Dobrý ti. Aha. To nič nemôžem brať. Čo sa stalo? My sme skončili? Čau. Čau. OK. Neviem, čo sa vôbec stalo, ale však OK. Teraz skúsim ísť na toto. Lebo teraz sú také tie vianočné, takže musíme ísť do takýchto zimných kôl. Nie sú tie Vianoce, čo sa tuto robí, akože ahoj, bum, zdravím ťa. OK, takže čo sa bude robiť tu? Adios amigos, ženskos. Môžeme ho zbaliť? Dobre môj, ale však čo tu robím? Čo je to? 4, 3, 2, 1. No, na čo sa mi nejaké zbrania ideme bojovať, alebo čo? A ešte som sa pýtal. Čo ideme robiť? Ja mám ťažiť, alebo čo? Ľudia, hrám to prvýkrát, takže sa nečudujte, že som až taký kripel. What the fuck, ok. Je to ten boulder, ten staviteľ. Aha, my to rozbijame! Ale však to je o ničom aj tak. Ja sa s niekým bijeme, alebo čo? To je len tak o ničom. Nice, ideme k tomuto. Chaloši, halo, túto. Koľko? 200 srdiečok, ono som dokúpi 600 srdiečok. To je Ender Drak. Ešte čo, chaloši? Sa vidie takto? Dobre, ok. Dá sa niečo kúpiť. Aha. Na všetko sa ťažko pracuje, čo?
Tento je asi pojašený. Však to normálne je overné. Čo sa s tým zahrávaš? Rozbij. Kto si more? Však to rozdrbaj. Celé to rozbij, že čo si ja. Mám na to nejakú niečo iné, lebo ja to vôbec nezbieram. Vôbec nechápem, čo tu mám robiť, ale však OK, neviem sa snažiť to pochopiť. Naučil som túto tohoto Albánca, alebo čo to je. Má taký výraz, že nechcem nikoho uraziť. Debil, nevidíš? Takže, OK. Olala, to si robíš srandu. To je celé moje. Ono mi padajú tie bloky do inventára. Ne? Akože sú všetky tie bloky. Aha, ich nemôžem rozbíjať. Že je prečítať? Rovna to ja sa neriadím žiadnymi nadmi. Fúha. No dobré, môžem sa ísť s niekým byť, alebo čo? Mám dobre sa baviť. Je niečo v tomto dole, nič tu nie je všetko pokazané. Chceš si niečo kúpiť od toho debila? Že je nedostávam ani zaplatené. Fail. O 6 minút padnutie steny. No takže čo mi ty dáš? Ja mám penízky. Olala. Kúpime tento. Nice, ľudia, nice. Môžem skúpiť aj diamantový. Takže čo? S čím ty traduješ? Luk. Na luk mám. Ešte chcem šípy. Dobre. Ešte by si mi mohol dať šípočky. Aha. Goldov mám. Aha, ja musím takto ťažiť. Ja som to pochopil ľudia, ale hneď na začiatku, ale ja som nechápal, že prečo nemôžem brať to uhlie. Idem pre viacej zlata. U goldu mám čo vraj 100. 101, 102, 103, 104, 105. Ale však ešte jedlo nejaké idem pobrať, nie? Nemám aspoň stack tohoto ňamkuj. Vy to budete vidieť, že koľko mám jedla. A ak tu niečo budem robiť zle, tak mi to prosím vás napíšte dole do komentára. Dobre, nech mám aspoň 100. Dobre, stačí mi. Hej, ty frajer, ešte mi niečo predaj. Som chudobný. Brne nemám. Nemám brnenie, tak dávaj sem, poď sem. Zvonček, anvilka. Ty kokot, ja môžem mať... Armor. To čo som kúpil. Čo to je? Armory. Čo to je armor? No dobre, ja to vyskúšam o chvíľočku. Kúpim si jedlo. Prečo to tam vo vajíčkach? Čo je toto? Červené. Ty vole. To čo som si tu ja postavil, to je nice. Toto je nice. Ja budem taký predávať, alebo čo? Čo je toto? Armor. Kde si môžem otvoriť armor? Vidíte, vám to tu ukazuje. To sú obchody. Som akože predávač. Čau. Na jedlo. A my tu musíme takto zarábať. Tak to dáme na viacej časti. Ty dám jedlo. No nice. Bracho, ešte čo ty predávaš? Dávaj sem. Jedlo, armory, construction site. Toto je čo? Fakt. Takže nemám kde stávať, alebo čo? Aha, tu. Dobre ľudia, ja už mám dva obchody.
A s nimi som mohol asi tradovať, nie? Koľko mám goldov? Málo. Už nemám goldy? Nemám goldy. Nemám goldy. O, už mám. Chcem povedať, že nemám. Pravdu nemám. Musím nazbierať, asi sme ešte urobiť pet shop. A postavíme pet shop a som zvedavý, že čo sa stane, ak mi to odpočíta všetky tie sekundy a tak ďalej. Takže, dobre, mám 29 goldov, no tak to nie je nejaké, že na tlieskanie alebo na nejakú party. Ale prosto, vystačí vám to. Koľko potrebujem vlastne tých goldov? Okolo 70, čo na pet shop. Čo to tu máme stále za vec? Armor, že? A mne by sa hodil reálny armor. Lebo ja tak dostanem na hubu. Ježišku. To niečo ako kreatív, vidíte? Rozbijate to a nič sa vám nemíňa. Nič sa vám nerozbije. Dobre, už by som ich mal mať aspoň 150 goldov. Tí dobré ľudia, to je ťažké ako hodo. Nazbierať toľko goldov. Ak niekto z vás hral, tak povedzte, že o čo tu ide, lebo ja to fakt nechápem. Ale pochopím, ak sa mi odpočítajú tie 2 minútky. Ja som znamená, že čo budem robiť akože veľký biznismen, alebo čiže, že by som sa urobil viacej sérií. Dobre, viem, že sa ten hlad nemôže rozbíjať, lebo to je akože taká zvola nejaký. OK, dávaj. Za chvíľu sú Vianoce ľudia, takže dáme aj nejaký vianočný špeciál, lebo aj toto je niečo také ako Vianoce. Že je to samý ľad, to vyzerá ako dobšinská ľadová jaskyňa. OK, no. Dúfam, že sa tešíte aj na Silvester, ja som si kúpil nejakú pyrotechniku, nejaký ten ohňostroj mám. Kúpený aj kamarát, s ktorými som už minulé začal, Dominik 666. No dobré, no len čo najskôr, aby som už mal aspoň tých 100 goldov. Nice. Už 80 uhní. Si goldy nezaslúžiš, daj chudobným. Dobre, našetrím si ich aspoň 100. Ešte 20 goldíkov, ešte mám minútu. Tu mám jednu jedinú minútečku. Pes mi tu kňučí, neviem prečo. Si tu je zvon. Chceš ísť von, Pluto? Áno, není to môj pes, áno. Volá sa ako z rozprávky, ty kokos, toho, jak sa volá Mickey Mouse. To nie je môj pes, to je sesternicín, ale keďže je to ešte starší sesternici pes, tak sa stal bijú. Už ráno ma zobudili na to, že sa mlátia. Že robia fajty natvrdo. Šupiky, mám tu ďalší šopík. Ak to budem si tu kúpiť nejaké zvieratko. Ale nechápem, ako s ním môžem tradovať. On už predáva aj armor. Komplet armor 12 goldov, dávaj sem. Komplet armor. Ale ty poviem, že je to aj lepší. Ja musím upgradeovať. Mám 4, 3, 2, 1, no, konec. Ideme fajtiť. Čo? I live dueling. Čo? What the fuck? Prečo nejdeme? Už sa srata stena. Dobre, ale... Sú to akože nejakí ľudia, s ktorými budeme bojovať, alebo čo? Skúsim mu drbnúť. Dobre, skúsim mu drbnúť. Ono sa ma to bude otvárať. Ja mu skúsim drbnúť, alebo streliť do ňo šíp. Nice. Pluto. No fuj. Ty si debilný pes. Kam teraz utekáš? Poď sem. Vráť sa, ty hajzel. Co je svinia? On si mi normálne kurva usral. No to je hajzel. Ja ho posadím rovno vedľa mňa. Chcem z toho nejaké jedlo? Nedostávam. To v piči. Bude miláčik môj. Daj sem niečo. To je sa ako henten. A fakt nesrmá, som hladný. Predávaš čo? Si to všim ten zvieratkár, ne? What the fuck? Čože? 86 goldov. Koľko máme goldov?
88 goldov. No ja by som chcel lepší meč. Kde sa tu pridáva meč? Toto je čo? Nič. Blablabla, nuda. Nice. Ty ideš dolu. Ty kokot. Miner. Miner. A všetci iba minerujú. Vy si mysleli iba moje goldíky, čo? Vy minovací hajzli. Neskoro. Dobre, som sa už zlako, čo mi to zobral. Koľko mám? 80 goldov? Čo si zamluvený? Čo chceš? Health 160. Ja ti serem na hlavu. Čo je tento? Čo on robí? Mám sa lepší meč. Ja mám akože docela armor. Skúsim niekomu nadrbať. Či sa zraní. Čo robíš ty? Čo mi ponúkaš? Ale píči, botičky, štít. Srdenko. Naď mi dariti. Chcem niekoho skúsiť udrieť, či mu to ublíži. Lebo na čo by som mal potom zbrania, akože. Skúsim tam to drbnúť. Áno, my sa máme fajčiť. Jaj. OK. Som späť. What the fuck? Prečo sme sa mali fajčiť? Tak dobre, ja už ostávam tu, už nikam nejdem, ja idem domov. Dobre ľudia, takže toto by bolo asi z tohoto videa všetko. Dajte like a odber. A